Ahojte, blížia sa Vianoce a my sme si pre vás pripravili špeciálne video. Pýtate sa nás, čím sa líšia naše obrazy od obrazov iných e-shopov. My sme sa tak rozhodli, že vám ukážeme našu tvorbu a našu kvalitu zblízka. Tak poďme sa na to spolu pozrieť. Čo potrebuje každý obraz? No predsa kvalitné plátno. Používame poctivé talianske plátno z čistej bavlny s nadopadnou gramážou, vďaka ktorej majú naše obrazy výnimočnú 3D štruktúru. Tento obraz je z iného e-shopu. Ak sa pozrieme na jeho plátno, vidíme, že je pogumované. Takisto nemôžeme hovoriť ani o žiadnej 3D štruktúre. Teraz sa pozrieme na rám nášho obrazu, ktorý je zhotovený z kvalitného smrekového dreva. Výhodou našich rámov je aj to, že sú zaoblené, to znamená, že blato sa nich nepoškodí. A teraz príde šok. Pozrite sa na rám tohto obrazu. Je vytvorený z drevotriesky a jeho okraje sú veľmi ostré. To znamená, že blato sa na ňu môže veľmi ľahko poškodiť. Prejdeme teraz k ďalšiemu porovnaniu. My pripravujeme k našim obrazom aj úchytky, pričom iné e-shopy nie. Na záver si urobíme test odolnosti. Z nášho obrazu sa farby nezmývajú. Toto je obraz iného e-shopu, z ktorého sa farba zmila. Na konci videa máme pre vás pripravenú špeciálnu aktivitu. Počas celého natáčania ste mohli vidieť za mnou tento obraz. Je podľa vás maľovaný alebo tlačený? Odpoveď nájdete pod týmto videom.